pohodlný náskok 89 bodov pred zajtrajšími stíhacími pretekmi a pred nedeľným záverom v pretekoch s hromadným štartom. Dnes to vyzeralo ako medzinárodné majstrovstvá Nórska, pretože domáci pretekári obsadili prvých 5 miest. Za Böhm a Legraidom skončil Johannes Dále Schiefdal, štvrtý bol Isaac Frey a piatý Vebjörn Serum. Najlepším nenórskym pretekárom Talian Tommaso Giacomel na 6. mieste. Vôbec sa nedarilo Arturovi Ischakovovi, ktorý netrafil 4 terče v leške a ďalšie 2 v stoji, takže obsadil zo 106 klasifikovaných pretekárov až 103. miesto. No a Jakub Borguľa, ten sa prebojoval do zajtrajších stíhacích pretekov. Z 59. miesta s jedným trestným okruhom strácal na víťazného Johannesa Tingnesa Böa 2 minúty aj 40 sekúnd. Domáci borec zaknihoval 91. víťazstvo v kariére a patrí mu malý kryštáľový glóbus. Potvrdil prvé miesto v tejto bilancii dnešným víťazstvom, celkovo štvrtým v tejto sezóne, ale prvým v pretekoch Svetového pohára v tomto kalendárnom roku. Pripomíname, že Böové víťazstva z rýchlostných a stíhacích pretekov na majstrovstvách sveta v Lenzerheide sa nerátajú. Nastia Kuzminová s číslom 4, pripomenuli sme si jej marcový víkend z roku 2019, keď sa oficiálne lúčila so svojou kariérou. Vyhrala tu rýchlostné preteky na 7,5 km a potom aj stíhačku po tom pamätnom víťazstve s 20 presnými výstrelmi, čo sa jej podarilo jediný raz vo veľkej profesionálnej kariére. Na druhé miesto odsunula Francisku Preussovú, na tretie Paulinu Bátovskú Fialkovú, pričom nastin náskok v cieli bol na úrovni 1 minúty aj 45 sekúnd. Pred Nasťou odštartovali Austrálčanka Mortonová, Belgičanka Buvárová. Preteky nám s číslom 1 otvorila Talianka Samuela Komolová. No a tu už máme s číslom 5 na trati Moldavčanku Aľonu Makarovovú, ktorá zatiaľ v tejto sezóne nebodovala vo Svetovom pohári. Lužán Monotová pripravená s číslom 48. Francúzsko má dnes až 9-členné zastúpenie, pretože štartovať môže aj víťazka Ibu Cupu Camille Benedová, tá poniesie číslo 76. Aj najlepšia francúzska pretekárka z juniorských majstrovstiev sveta Amandine Menžánová, ktorá bude mať číslo 87. So šeskou sa vydala na trať Anastasia Tolmačevová z Rumúnska. Tu už máme Komolovú na trati na konci prvého kilometra. Po tejto zákrute stúpanie a v ňom prvý medzičas. Ďalší bude o kilometr ďalej, potom v polovici 3. kilometra prichádza na rad prvá streľba. Samuela Komolová pred 2 týždňami v Novom Meste na Morave 16. miesto po bezchybnej streľbe. Austrálčanka Darcy Mortonová, povedzme si, že 6 pretekov Svetového pohára prinieslo mená 6 rozličných víťaziek. V Kontiolahti vyhrala Markéta Davidová z Česka, ktorá vynecháva takmer celý záverečný trimester sezóny. V Hochfilzene bola prvá Františka Preussová, v Le Grand Bornand v domácom prostredí Justine Bressazová-Bušetová. V Oberhofe potom vyhrala pri svojom návrate do Svetového pohára Paula Botetová, v Anterselve Lužán Monotová a v Novom Meste na Morave pred 2 týždňami nečakane Ingrid Landmark-Tandrevoldová. Musíme povedať zároveň, že Justine Bressazová-Bušetová je jedinou, ktorá má 2 víťazstvá v tejto sezóne, keďže vyhrala aj najdôležitejšie preteky na majstrovstvách sveta v Lenzerheide. 7 pretekov prinieslo až 14 zmien pretekárok, ktoré sa dostali na pódium. Porovnanie Anastasie Kuzminovej s Eve Buvárovou po 900 metroch. Stráca Nastia pol sekundy, ale je o 2,5 sekundy rýchlejšia ako Samuela Komolová. Ešte sa vrátim k víťazstvu Johannesa Tingnesa Böa, ktorý sa vyjadril pri pohľade na štart prvej domácej pretekárky Idy Lienovej, že
lepšiu kombináciu pocitov na Holmenkollene nikdy vo svojej kariére nezažil. Krásne počasie, fantastickí diváci a skvelé preteky. Všetko to bolo absolútne extrémne. Povedal, že to budú pre ňo spomienky na celý zvyšok života. Čo všetko urobili norskí biatlonoví a lyžiarskí fanúšikovia a vôbec športoví fanúšikovia pre ňoho aj pre jeho brata Tarjeja, keďže obaja sa spoločne počas týchto 3 dní lúčia so športovou kariérou. Tarjej dnes neštartoval, neprestaví sa tým pádom ani zajtra v stíhačke, pretože mu namerali vyššiu teplotu. Uvidíme ho už len pri rozlúčke v pretekoch s hromadným štartom. S číslom 12 Natalia Sidorovičová z Poľska. V tejto sezóne vynikajúce 4. miesto na začiatku ročníka v Kontiolahti v skrátených pretekoch na vytrvalostnej 12,5 kilometrovej trati. V rýchlostných pretekoch zatiaľ maximum 11. miesto v polovici decembra v Hochfilzene. Samuela Komolová nám prichádza na prvú streľbu. Ten údaj v žltom políčku si nevšímajte. Je o 6 sekúnd rýchlejšia ako Mortonová na medzičase, ktorý je na konci 2. kilometra. O chvíľu naň prídu Buvárová s Nasťou Kuzminovou. Buvárová je už o 0,3 sekundy rýchlejšia ako talianska pretekárka. A čakáme na medzičas Anastasie Kuzminovej. Prvá streľba v ľahu pre Komolovú. Zatiaľ veľmi úspešná v tejto položke. 95% terčov zvládla. Nasťa Kuzminová už jasne prvá na konci 2. kilometra. V tej členitejšej trati získala 10-sekundový náskok na Belgičanku Buvárovú aj na Komolovú. A vidíme, že Talianka netrafila 4. terčík, takže musí ísť do trestného okruhu. Z talianských pretekárok Dorotea Vírerová 11. v celkovom poradí svetového pohára. Odštartuje s číslom 50. Je to pre ňu rozlúčka s Holmenkollenom. Na budúci rok tu už štartovať nebude. Holmenkollen bude v programe v závere sezóny v marci 2026, pričom Vírerová ukončí kariéru na zimnej olympiáde vo februári v Anterselve. Mortonová strácala na Komolovú 7 sekúnd, ale teraz by sa mohla dostať pred taliansku pretekárku, pretože trafila všetkých 5 terčov. V ľahu strieľa Buvárová a na strelnici už máme aj Nasťu Kuzminovú. Pred 2 týždňami jej v rýchlostných pretekoch v Novom Meste na Morave Leška nevyšla, netrafila 3 terče. Aj preto skončila až na 55. pozícii. Videli ste Idulienovú na medzičase po 900 metroch. Rozdiel medzi Norkou a Nasťou Kuzminovou 0,3 sekundy. Buvárdová pokazila streľbu, netrafila 3 terče, ale ani Nasťa nezačína dobre. Jedna chybička pre Nasťu Kuzminovú. Ingrid Landmark Tandrevoldová na štarte. Lani prekvapila na Holmenkollene, vyhrala vytrvalostné preteky na 15 km, posilnila vtedy svoju nádej získať veľký kryštáľový glóbus, dostala sa na čelo celkovej klasifikácie pred Lisu Vitóciovú z Talianska, ale severoamerický záver v Salt Lake City a v Kenmore potom vyšiel lepšie talianskej pretekárke a aj Lužán Monotovej, ktorá sa v celkovom poradí dostala pred Tandrevoldovú. Tamara Steinerová s číslom 19, to je 27-ročná rakúska reprezentantka z Ramsau. Najlepšie výsledky v kariére dosiahla v minulej sezóne. 4-krát sa jej podarilo dostať v pretekoch do prvej 20-ky. Anna Mária Lampičová. No ak zastrieľa ako v minulom týždni v Pokľuke v pretekoch s hromadným štartom, tak môže zaútočiť na víťazstvo. Z 20 terčov v Masáku netrafila iba jeden jediný, nebláznila sa na trati pekelným rýchlym tempom. Nebola až taká ostrá na lyžiach, ako sme od nej zvyknutí. Za normálnych okolností by to stačilo aj na víťazstvo. Napriek tomu dosiahla pred domácim publikom krásne 3. miesto, podobne ako predtým v decembri v rýchlostných pretekoch v Le Grand Bornand.
Nastia Kuzminová po prvej streľbe necelých 5 sekúnd za Mortonovou. Tá je zatiaľ jedinou pretekárkou, ktorá trafila všetkých 5 terčov. Tu sa už pozeráme na Tamaru Steinerovú, ktorá je po 900 metroch o necelé 2 sekundy pomalšia ako nová líderka. Na tomto medzičase Regina Ermicová z Estónska. Samozrejme rozdiely sú veľmi tesné. Medzi tým ďalšia čistá streľba u Tolmačevovej z Rumunska, ale tá už tradične má podpriemernú kvalitu behu. Stráca na Mortonovú 17,5 sekundy. Elisa Gasparinová ide na prvú streľbu, pred Mortonovou mala 3,5 sekundový náskok. Sandra Flungerová, trénerka švajčiarska. Jej sestra, Gasparinovej sestra Aita vyštartuje s číslom 24. Amy Basergová s číslom 22. To by mohli byť najväčšie švajčiarske tromfy. Lena Hekiová Grossová má číslo 28. Čistá streľba Elisy Gasparinovej a zdá sa, že budeme mať novú líderku, je to tak. Náskok skúsenej 33-ročnej švajčiarky pred Mortonovou 7,5 sekundy. Ida Lienová na prvej streľbe. Vidíte, že tesne pred ňou mala už 13,5 sekundový náskok pred Elisou Gasparinovou. Čistá ležka, ale u Lienovej vieme o obrovských problémoch, ktoré má v stojke. Tam má úspešnosť len na úrovni 64%. Minulý rok tu dosiahla jediné pódiové umiestnenie v kariére, 3. miesto na 15 kilometrov. Nastia Kuzminová strácala po streľbe na Austrálčanku Mortonovú necelých 5 sekúnd, ale po 3400 metroch už má pred Austrálčankou 14,5 sekundový náskok. No a Regina Ermicová sa nedostane pred Lienovú, pretože netrafila tretí terčík. Nastia Kuzminová zatiaľ najrýchlejšia po 1900 metroch. Samozrejme najlepšie pretekárky ešte len prídu do hry v dnešnej súťaži. Lampičová jasne najrýchlejšia po 900 metroch. 6 sekúnd pred Tandrevoldovou, 8 sekúnd pred Kuzminovou. Polona Klemenčičová na trati zatiaľ len priemerný výkon. A strata na Lienovú porastie až na úroveň 40 sekúnd. Tandrevoldovej medzičas porovnávaný s Nastiou Kuzminovou na konci 2. kilometra. To svedčí o tom, že Nastia išla výborne pred prvou streľbou. Sofia Schneiderová. Jedenásta na majstrovstvách sveta v Lenzerheide, norský tréner Sverre Røiseland. Počkáme si na Schneiderovej postavenie po 2500 metroch, medzi tým s číslom 29 vyštartovala Anna Karin Heidenbergová zo Švédska. V minulom týždni v Pokľuke mala výbornú formu, čo dokumentovala svojím životným 4. miestom v skrátených vytrvalostných pretekoch, no a prispela aj k víťazstvu švédskej zmiešanej štafety. Takže po prvej streľbe stále na čele Lienová, Poľka Sidorovičová, na ňu stráca 2,5 sekundy, Sofia Schneiderová z Nemecka 5 sekúnd a Ukrajinka Olena Horodná na 4. mieste 8 sekúnd. Čisto ostrieľala aj Kristina Dmitrienková, ďalšia z Ukrajiniek, a dostáva sa na 5. pozíciu.
Prvá streľba Ingrid Landmark Tandrevoldovej. Chyba pri prvom výstrele, tak ako u Anastasie Kuzminovej. Takže pre Tandrevoldovú to nebude zatiaľ vysoké postavenie. Na prvú streľbu prichádza už aj Anna Mária Lampičová, ktorá mala na Lienovú k dobru 13 sekúnd. A Anastasiu Kuzminovú už máme na druhej streľbe. Na trati mala výrazný náskok pred Komolovou, Mortonovou aj Buvárdovou. Lampičová netrafila druhý terčík, Anastia tretí. Takže 1+1 dnešná bilancia. Anastasie Kuzminovej, Lampičová zakopáva svoje šance. Netrafila 3 terče v ľahu, vynikajúcu streľbu z pokľudského masáku nezopakuje. Lotelievová z Belgicka. Patrí jej 22. miesto v celkovom poradí svetového pohára, v ktorom nazbierala 297 bodov. Nastia Kuzminová po druhej streľbe s 9-sekundovou stratou na Komolovú, ktorá mala o 1 trestný okruh menej. Kanaďanka Emma Landerová. 33-ročná pretekárka z Kenmore. V tejto sezóne bez priepasnejšieho výsledku v pretekoch na 7,5 kilometra. Prvá streľba francúzsky Sophie Chauvovej. Vo chvíľce neskončila Chauvová druhá za Franciskou Preussovou, potom však vypadla z francúzskeho A tímu, štartovala v IBU Cupe. Ku koncu sezóny sa vracia do svetového pohára. Vidíte 10-sekundovú stratu na Lienovú pred streľbou. Norka medzi tým na trati doslova letí, získava náskok pred súperkami. O chvíľu čaká druhá streľba. Ešte pred ňou Elisa Gasparinová. A Aita Gasparinová je jej sestra na prvej položke, pred ktorou patrila po bežeckej stránke medzi 8 najlepších. A vidíme, že trafila všetky terčíky, tak by to mohol byť čas na úrovni Idy Lienovej. Gasparinová rýchlejšie strieľala ako norská súperka. Rozdiel len 0,2 sekundy. No a tu máme Idu Lienovú. Bude streľba stojí Achillovou pätou, tak ako počas celej sezóny. Potrebuje sa viackrát nadýchnúť pred tretím výstrelom, zatiaľ to zvládla. Pripomíname, beží výborne, ešte posledný výstrel. Zvládla to, čistá streľba Idy Lienovej. Tréner Patrik Obereger, no tak tu máme kandidátku na pódium, bez ohľadu na to, že najelitnejšie pretekárky z celkového poradia svetového pohára ešte len budú štartovať. Natália Sidorovičová. Strácala na Lienovú 20 sekúnd, ale strieľa rýchlejšie ako je norská súperka. Lienová zostane na vedúcej pozícii, uvidíme s akým rozdielom.
napokon je to 8 sekúnd v prospech Nórky. Nastia Kuzminová z 12 pretekárok, ktoré absolvovali druhú streľbu, zatiaľ na 6. pozícii. Strata 49 sekúnd na Idu Lienovú. Lena Hekiová-Grossová s prvou chybičkou. A na štarte Franciska Preussová. Pokračovanie súboja o veľký kryštálový glóbus. Posledné rýchlostné preteky tejto sezóny. Preussová na 7,5 km, štvrtá v Kontiolahti, víťazná v Hochfilzene, druhá v Le Grand Bornand, potom len 28. miesto v Oberhofe, tretie v Anterselve a naposledy 15. v Novom Meste na Morave. Čistá streľba Anny Karin Heidenbergovej. Zatiaľ stále na prvom mieste v polovici 3. kilometra Lienová, 0,2 sekundy pred Aitou Gasparinovou a 2,5 sekundy pred Natáliou Sidorovičovou. Sofia Schneiderová môže byť 5. pretekárkou s 2 čistými položkami, ale nevyšlo jej to, netrafila posledný terčík. 2 čisté streľby absolvovali Ida Lienová, Natália Sidorovičová, Olena Horodná z Ukrajiny a taktiež Ujlok Sletemarková z Grónska. Na prvej streľbe Karolín Ofikstát Knotenová. Dostane sa pred Lienovú, tak bude to veľmi tesné. A napokon sa to Knotenovej nepodarilo. Tak na prvom mieste už máme Annu Karin Heidenbergovú, ktorá sa dostala 2 sekundy pred Lienovú a rýchlejšia ako Lienová je o 1 sekundu aj Knotenová. Na trati si réžia vyberá Idu Lienovú, sme na úseku z konca 6. kilometra. Lienová má samozrejme veľký náskok pred súperkami, ktoré sa už blížia do cieľa. Komolová s Kuzminovou majú za sebou v tejto chvíli 6900 metrov. Lienová o kilometr menej a náskok pred Ukrajinkou Horodnou je na úrovni 29 sekúnd. Áno, práve Horodnú ste videli pred Lienovou. Druhá streľba Ingrid Landmark Tandrevoldovej. Pohľade na priebeh pretekov aj na to, že druhýkrát netrafila, tak nezopakuje svoj víťazný výkon z Vysočiny z Nového Mesta na Morave. Navyše druhý a tretí trestný okruh v dnešných pretekoch pre Tandrevoldovú. Lotte Lievová. Na konci druhého kilometra po bežeckej stránke 11. pozícia s 18-sekundovou stratou na Lampičovú. Ale vieme, že Lampičová pohorela na streľbe, takže dôležitejší rozdiel medzi Lievovou a Heidenbergovou a ten bol len na úrovni 3 sekúnd. Veľmi dobrá rýchla položka od Lievovej. Franciska Preussová na prvom medzičase po 900 metroch, 6-sekundová strata na Lampičovú a tesná len polsekundová na Tandrevoldovú. Vieme, že tieto dve pretekárky nezastrieľali dobre. Ľužán Monotová je už na trati. V minulom týždni vyjadrila pred podujatím v Poklúke obavy zo zlyhania. Otvorene o tom hovorila, že ju prenasleduje obava, ako príde na strelnicu a zničí všetko, čo dovtedy získala. V Poklúke prehrala s Preussovou v skrátených vytrvalostných pretekoch, ale o 2 dni neskôr triumfovala v pretekoch s hromadným štartom. Nastia Kuzminová v záverečných metroch. Napokon rozdiel medzi našou reprezentantkou a Taliankou Samuelou Komolovou na úrovni 11,5 sekundy. Amy Basergová vzadu s číslom 22. Druhá streľba švajčiarskej reprezentantky. Po prvej položke jej patrí 9. miesto, 11 sekúnd za Heidenbergovou. Veľmi dobrá, rýchla streľba do týchto chvíľ, aj presná. Tak, Amy Basergová, to bude tesný súboj s Lienovou, ale Nórka zrejme zostane po 5 kilometroch na čele, zatiaľ má 8 sekúnd k dobru v porovnaní so Sidorovičovou a 16 s Ukrajinkou Horodnou, pričom pred oboma súperkami zvyšuje náskok na trati. Tu už máme Annu Andekserovú, jednu z nastupujúcej generácie
v rakúskej reprezentácii. 22-ročnú pretekárku začína výborne. Čistá strelecká položka, nebude to stačiť na Heidenbergovú, Knottenovú, Lienovú ani Aitu Gasparinovú. Napokon Andexerová pred Schneiderovou z Nemecka na 7. mieste. Štartuje Hanna Öbergová. Má za sebou náročnú sezónu, ale vrátila sa do formy v jej záverečnom 3. trimestri. Aita Gasparinová v stojke a Ragnhild Femstejneviková z Norska v leške, ale domáca pretekárka, ktorá bežala výborne. 9,5 sekundy rýchlejšie ako Heidenbergová, zlyháva, pretože netrafila prvé 3 terče. Takže je to 450 metrov navyše v trestnom kole. Aita Gasparinová, ktorú sme videli na druhej streľbe, je 5 sekúnd za Idou Lienovou. Na 2. mieste Amy Basergová 3. Stráca necelých 8. Aida Lienová už smeruje do cieľa. Je tam, snaží sa dostať cez Elisu Gasparinovú, ktorá štartovala o minútu skôr. No a napokon čas 21 minút 26,6 sekundy je zatiaľ najlepší. Justine Bresázová-Bušetová vyhrala v domácom prostredí v savojskom Le Grand Bornand a potom sa stala aj majsterkou sveta v Lenzerheide. Napriek tomu, že tam bežala trestný okruh, v minulom týždni mala rovnakú streleckú, potom pred 2 týždňami mala rovnakú streleckú bilanciu v Novom Meste na Morave, ale prehrala o 15 sekúnd s Tandré Voldovou. Prvá streľba Francisky Preussovej. Excelentná Preussová, fantastická rytmická streľba. 27-sekundová položka, tak to je hodená rukavica pre Lužán Monotovú. A vidíme, že Preussová ide na prvé miesto. Tak to musí vystupovať líderka svetového pohára. Náskok pred Annou Karin Heidenbergovou na úrovni 7,5 sekundy. Zároveň si vieme povedať, že Preussová bola v prvom kilometri o 2 sekundy rýchlejšia ako Lužán Monotová. Francúzsku očakávame o chvíľu na medzičase po 1900 metroch. Anna Karin Heidenbergová s 2 chybami na druhej streľbe, takže sa nedostane pred líderku Idu Lienovú. Sklamaný tréner Šablov, pretože Heidenbergová strácala na Norku len 3,5 sekundy. Suvi Minkinenová na štarte. Bronzová medailistka z majstrovstiev sveta. 3. aj v prvých pretekoch doma v Kontiolahti. Útok na 2 čisté položky od Caroline Ofigstad Knottenovej. Netrafila posledný terčík. Pred streľbou strácala 6,5 sekundy na Idu Lienovú. Medzi tým Hanna Öbergová na prvom kilometri rýchlejšia o necelých 6 sekúnd ako Preussová. Jean Monotová je na konci 2. kilometra pomalšia o 1,5 sekundy ako Preussová. Tá má zatiaľ najlepší medzičas po prvej streľbe po 2500 metroch. 7 sekúnd pred Heidenbergovou, 8,5 sekundy pred Knottenovou. Aita Gasparinová. Rovnaká streľba ako u Idy Lienovej, ale zatiaľ strata na úrovni 15,5 sekundy. Prvých 5 pretekárok na medzičase z konca 6. kilometra trafilo všetkých 10 terčov. Lienová, Aita Gasparinová, Sidorovičová, Basergová aj Horodná. S číslom 60 sa vydáva na trať Julia Simónová. No a Lužán Monotová prichádza so stratou necelých 3 sekúnd na prvú streľbu. Vieme, že u Preussovej to bola streľba rýchla a vynikajúca. Tréneri Žiašino a Butio.
Pomalšia streľba ako u Preussovej. Ale Jean Monotová to zmanažovala výborne. Triafa všetky terčíky, ale ten rozdiel tam bude v prospech nemeckej reprezentantky. Elvira Ebergová štartuje. Mala veľké zdravotné problémy v ostatných týždňoch, vynechávala preteky. Tak uvidíme, aké to bude vo vystúpení na Holmenkollene. Preussová vedie v polovici 3. kilometra 4,5 sekundy pred Jean Monotovou. Lotte Lievová medzi tým odstrieľala znovu čisto, takže nám narastie počet pretekárok s 10 presnými výstrelmi. Zatiaľ ich máme v prvej desiatke 6 plus ďalšia Sletemarková, tá sa pohybuje nižšie vo výsledkovej listine. Lotte Lievová je v tejto chvíli štvrtá. 1,1 sekundy za Amy Basergovou, 2,7 sekundy za Aitou Gasparinovou a hlavne 7,8 sekundy za Idou Lienovou. Z prvej desiatky čisto ostrieľali ešte aj 5. Poľka Sidorovičová, 7. Ukrajinka Horodná, 9. ďalšia Ukrajinka Julia Džimová. Štartuje Maren Kirkejdeová. Dve druhé a 1 tretie miesto má zapísané v tejto sezóne. Kirkejdeová zároveň na 4. pozícii v bilancii pretekárok do 23 rokov za Francúzskami Jean Richardovou a Océane Michelónovou a taktiež za Nemkou Zelinou Grotianovou. Hanna Ebergová, rýchla streľba, ale posledný výstrel jej nevyšiel. Andekserová taktiež netrafila jeden terčík v streľbe, stojí. Pred druhou položkou mala Andekserová 15-sekundovú stratu na Idu Lienovú. Do cieľa dorazila Amy Basergová, zatiaľ je druhá. Strata 13 sekúnd na Lienovú. Záver mala veľmi dobrý, pretože v posledných 600 metroch získala na domácu Nórku 6 sekúnd. Ale naviac sa už nezmohla. Prvá streľba majsterky sveta Justine Bressázovej-Bušetovej. Náskok 7 sekúnd pred Preussovou. Ale už to platiť nebude, pretože Bušetová netrafila dokonca 2 terčíky, takže prichádza o šancu na dnešné víťazstvo s veľkou pravdepodobnosťou. Pretekárka, ktorá zatiaľ dosiahla 13 triumfov vo svojej kariére. Aitu Gasparinovú máme v cieli za Nórkou Idou Lienovou, teda dve Švajčiarky. Amy Basergová bola v závere rýchlejšia ako Aita Gasparinová a zdolávajú o 5,6 sekundy. A Františka Preussová už prichádza touto dlhou rovinkou na strelnicu. V druhom okruhu po 3400 metroch narástol jej náskok pred Jean Monotovou na 6,3 sekundy. Na ďalšom po 4400 metroch mala oproti Ide Lienovej náskok 8 sekúnd a pri príchode na strelnicu 9,5 sekundy. Sledujeme aj druhú položku Češky Charvátovej, ktorá je známa svojou horšou streľbou v stojkách. Ale sledujme Preussovú, to je dôležitý okamih týchto pretekov na Holmenkollene aj celej sezóny. Preussová, úžasná streľba, fantastický výkon a je nasmerovaná k nesmierne dôležitému víťazstvu. Tridsaťjedenročná Františka Preussová mierí za víťazstvom na norskom Holmenkollene, ktoré by malo podporiť jej ambície na celkové prvenstvo vo svetovom pohári. Veľký náskok pred Idou Lienovou. Uvidíme, ako odpovie Jean Monotová. O chvíľu ju budeme mať na medzičase v polovici 5. kilometra. A potom príde druhá streľba, ktorá zrejme rozlúskne duel medzi francúzskou a nemeckou pretekárkou. Dvaja najlepší muži z celkového poradia boli dnes na prvých dvoch miestach rýchlostných pretekov na 10 kilometrov. Sturla Holm Lagerheit síce prehral s Johannesom Tingnesom Böom, ale má stále 89 bodový náskok.
Franciska Preussová ide za 3. víťazstvom v tejto sezóne. Suvi Minkinenová. Čistá položka. Bola rýchlejšia pred prvou streľbou ako Jean Monotová. Tak uvidíme, kam sa dostane. Medzi tým do cieľa dorazila ďalšia Švajčiarka Lena Hekiová, takže 3 Švajčiarky sú v tejto chvíli za norskou líderkou Lienovou, Basergová, Hekiová a Aita Gasparinová. Tu je poradie po prvej streľbe, po ktorej je Suvi Minkinenová druhá. Zdalo sa, že jej odchádzajú fyzické sily, boli tam aj zrejme nejaké zdravotné komplikácie v pokľuke. Ale Minkinenová je dnes pripravená výborne a opäť útočí na vysoké pozície. Julia Simonová, tá strácala v druhom kilometri 13,5 sekundy na Francisku Preussovú. Ale vynikajúca rýchla streľba. Odstup od Preussovej Simonova trošku skoriguje. Jean Monotová stráca v polovici 5. kilometra už len necelé 2 sekundy na Preussovú. Takže zrýchlila tempo. Streľba Poli Botetovej nezopakuje výhru z Oberhofu, pretože netrafila pri druhom výstrele. A je odstup na Preussovú po prvej streľbe narastie na vyše 30 sekúnd. Tak to je veľká dráma. Jean Monotová na druhej streľbe. Ale tam v popredí ste videli Elviru Ebergovú, ktorá je na položke číslo 1. Jean Monotová. Opäť trošku pomalšia streľba ako u Preussovej. Podobne ako Nemka trafila všetky terče a ide do hry o víťazstvo. Tak to bude velikánsky boj. Tu je Preussová na medzičase po 5900 metroch. Stále potvrdzuje zhruba 23-sekundový náskok pred Lienovou. Norka nemala potom dobrý záver v ostatných 600-700 metroch. To samozrejme nie je podstatné, ale uvidíme, aké budú časové ukazovatele. Preussová vyhráva o 5,5 sekundy pred Jean Monotovou. Po druhej streľbe rozhodla tam rýchlosť položky. Pripomíname ešte raz, sami ste to aj mohli vidieť v grafickej úprave, ako Jean Monotová znižovala stratu v druhom bežeckom okruhu na Francisku Preussovú. Elvira Ebergová po druhej streľbe po prvej streľbe, s odstupom 1,2 sekundy na druhej pozícii. Maren Kirkejdeová. Bežecký v druhom kilometri na jeho konci okolo 21. miesta. Ale to bolo v porovnaní s Lampičovou. No a nebola to napokon čistá položka, jedna chybička u domácej pretekárky. Tak všetko nasvedčuje tomu, že z norského týmu dnes siahne na najlepší výsledok Ida Lienová, ktorej stále patrí v cieli prvá pozícia. Samozrejme Franciska Preussová to o chvíľočku zmení. Na strelnicu už prichádza Hanna Ebergová, ktorá má zatiaľ na Preussovú zhruba 20-sekundovú stratu. Preussová versus Jean Monotová dnes v boji o víťazstvo. Bezchybná streľba oboch kandidátok na veľký kryštálový glóbus. Ebergová opäť nezvládla položku čisto. Dnes 300 metrov navyše v trestnom kole. Franciska Preussová už na medzičase po 6900 metroch. Náskok pred Lienovou zvyšuje na 26 sekúnd, ale pripomíname ešte raz, Lienová nemala taký dobrý záver dnešných pretekov. Tu je francúzska Jeanne Richardová, ktorú uvidíme s číslom 68 na prvej streľbe. Zatiaľ Bežecký. Zhruba 8-sekundová strata na Francisku Preussovú.
Čakáme na údaj zo záveru 6. kilometra, ako sa odvíja súboj Preussová versus Jean Monotová. Richardová bojujúcia o modrý dres zastrieľala výborne. A už tam máme Jean Monotovú a už stlačila odstup na polovicu, na 2,7 sekundy. Veľký boj o víťazstvo, veľký boj o body. Ak by skončili na dvoch najvyšších pozíciách a Francúzska by vyhrala, tak Preussová by stále zostala v žltom drese líderky svetového pohára. Ale už len o 5 bodov. Posledné metre. Teraz je Preussová v rovinke nad strelnicou, zabočí potom po pravej ruke a pôjde do cieľovej rovinky. Záverečné metre Francisky Preussovej. Šanca na 5. víťazstvo v kariére. V Hochfilzene vyhrala o necelých 8 sekúnd pred Sophie Chauvotovou a o 10 sekúnd pred Knotenovou. Vydala sa z posledných síl náskok na Lienovú. Navýšila na 29,5 sekundy. Chceli už aj ďalšia Norka Femstejnevíková, tá však má až 3 trestné okruhy na svojom konte, takže v tejto chvíli len na 20. pozícii. Preussová nebude chýbať dnes na stupni víťazov, všetko tomu nasvedčuje. Streľba Suvi Minkinenovej, tá je zatiaľ o 5 sekúnd pomalšia ako nemecká líderka. Minkinenová s dobrou streľbou. Ďalšia pretekárka s 2 čistými položkami, no a to bude pozícia pred Lu Jean Monotovou. Áno, o sekundu rýchlejšia je Suvi Minkinenová ako Lu Jean Monotová. Tu vidíme so stratou 2,3 sekundy pred záverečnými 600 metrami. Nevyzerá to v prospech francúzskej pretekárky. Nádherná scenéria pod olympijským mostíkom, pod ktorým sa počas zimných olympijských hier v roku 1952 zišlo 150 000 norských športových fanúšikov. Julia Simonová na druhej streľbe bežecky nestačí na najelitnejšie pretekárky. Ale po streleckej stránke je absolútne špičkovou pretekárkou. V minulom týždni vyhrala v Pokľuke skrátené vytrvalostné preteky, potom v pretekoch s hromadným štartom nazbierala 3 trestné okruhy, skončila 12. Radosť vo francúzskom tábore. Boj o víťazstvo, o malú chvíľočku už budeme mať Lu Jean Monotovú na štadióne. Na druhú streľbu prišla Elvira Ebergová, ktorá sa v druhom okruhu dostala na prvé miesto. Áno, vedie o 3,5 sekundy pred Franciskou Preussovou, ale už to nepotvrdí. Hanna Ebergová po jednej chybe vo 2 položkách, Elvira dnes s 2 chybami v streľbe stojí. No a Lu Jean Monotová už je v cieľovej rovinke. Nevidíme, kde je cieľová čiara. To je neuveriteľný súboj. Jean Monotová proti Franciske Preussovej a Nemka napokon vyhráva o 0,2 sekundy. To je neuveriteľné. Neuveriteľné. Franciska Preussová na prvom mieste na Holmenkollene. Rovnaká streľba, takmer identický čas. 0,2 sekundy rozhodujú medzi 2 najlepšími pretekárkami tejto sezóny. Lu Jean Monotová nedosiahne 8. víťazstvo. Neuveriteľné. No a čo je najpodstatnejšie? Náskok Francisky Preussovej pred záverečným víkendom stúpne na minimálne 35 bodov.
Ešte sa to môže zmeniť, ak sa medzi nich niekto vsunie. Čakáme najmä na Suvi Minkinenovú, na túto fínsku pretekárku. No a Camille Benedová, mladúčka francúzska, ktorá sa stala celkovou víťazkou IBU Cupu, sa pri účasti na Holmenkollene dostáva na prvé miesto po úvodnej streľbe so 4-sekundovým náskokom pred Preussovou. Minkinenová už nestačí na Preussovú. Rozdiel po druhej streľbe predstavoval 4,5 sekundy. Teraz je to 10,5, zároveň Finka klesá za Jean Monotovú. Juni Arneklejvová sa tiež vracia do svetového pohára. Videli ste ju na Leške, kde minula jeden terč. Maren Kirkeideová je na stojke, pričom urobila druhú chybu v dnešných pretekoch. Takže z Noriek bude dnes najlepšou Ida Lienová. Zatiaľ je v cieli tretia za Franciskou Preussovou a Lou Jean Monotovou. Pred niečo vyše 2 minútami vyštartovala Paulina Bátovská-Fialková. Očakávame ju o chvíľu na medzičase po 900 metroch a my sledujeme na druhej položke Milenu Todorovovú, ktorej patrí po prvej streľbe zatiaľ 14. miesto, ale môže si tú pozíciu vylepšiť, keďže trafila všetkých 10 terčov. Nebude to stačiť na Preussovú, Minkinenovú, Jean Monotovú, ani na Juliu Simonovú, ani na Idu Lienovú. Ale Todorovová aj v dnešných pretekoch sa dostane veľmi vysoko. Bulharka, ktorá po materskej prežíva svoju životnú sezónu s 2 pódiami. Strata 27,5 sekundy, zatiaľ 6. miesto. Do cieľa prichádza Hanna Öbergová, ktorá bežala trošku rýchlejšie ako Franciska Preussová, ale dvakrát minula na strelnici. Jean Richardová. Pred druhou streľbou bola na 13. pozícii, ale nezlepší sa, pretože si pripisuje druhé trestné kolo. Suvi Minkinenová v boji o pódium. Toto je dôležité porovnanie s Idou Lienovou. Zatiaľ má Finka navrch 7,3 sekundy. A Lienová nemala až taký silný záver. Stále pre Finku šanca na tretie miesto. Je tu však ešte aj Julia Simonová. Ktorá po druhej streľbe strácala na Minkinenovú 14 sekúnd, ale rozdiel medzi nimi sa potom v 6. kilometri zvýšil na 19 v prospech Finky, takže Minkinenová zrejme Simonovu zdolá. Z fínskych pretekárok na Holmenkollene dosiahla v minulosti víťazstvo Kajsa Mäkäräinenová. Pripomíname ešte raz na úspešnejšou Nastia Kuzminová, ktorá tu už v roku 2011 vyhrala stíhacie preteky, o 3 roky neskôr stíhačku aj masák. V olympijskej sezóne 2017-2018, keď siahala na celkové prvenstvo, vyhrala na 7,5 kilometra, no a pred 6 rokmi už spomínané double v rýchlostných a stíhacích pretekoch. 38 pretekárok zatiaľ vyhralo z aktívnych. Justin Bresázová, Bušetová, Tandre Voldová, Hekiová dvakrát, Hanna Öbergová dnes, zrejme pribudne Franciska Preussová. No a Minkinenová potvrdzuje tretiu pozíciu pred Idou Lienovou. Zároveň vieme, že na tom poslednom medzičase v 7. kilometri mala Minkinenová náskok už vyše 11 sekúnd pred Juliou Simonovou.
Dve čisté streľby registrujeme u Marte Krokstad Johansenovej z Nórska, ktorá väčšinu sezóny pretekala v IBU Cupe. No a zatiaľ je na peknom 11. mieste. Na prvú streľbu prichádza Paulina Bátovská-Fialková. Išla výborne. Úvodný bežecký okruh, čas na úrovni Francisky Preussovej. Vidíte, že po prvej streľbe vedie Camille Benedová z Francúzska. Tá ešte môže zmeniť meno víťazky. Paulina minula tretí terčík a potom aj piaty. To je veľká škoda, pretože po bežeckej stránke neustále pri svojom návrate do svetového pohára potvrdzuje, že môže patriť medzi pretekárky prvej 15. Julia Simónová napokon s vyše polminútovou stratou na Preussovú pri bezchybnej streľbe. Zatiaľ na 5. pozícii. No a Camille Benedová, tá už stráca na Preussovú 11 sekúnd. A netrafila pri predposlednom výstrele. Stéphane Boutillon, francúzsky coach. No a my si počkáme na Benedovej medzičas. Paulina Bátovská-Fialková beží 2 trestné okruhy. Tak veríme, že dnešné rýchlostné preteky boli predkrmom pred mimoriadne dramatickým vyvrcholením tejto sezóny. Franciska Preussová zdolala Lu Jean Monotovú o nepatrné 0,2 sekundy. Možno to v konečnom účtovaní bude hrať rozhodujúcu úlohu. Dozvieme sa to v nedeľu. Tu už sledujme Elviru Öbergovú, ktorá mohla byť na stupni víťazov, ale netrafila 2 terčíky v stojke, takže napokon klesá na priebežné 10. miesto. Paulina je po prvej streľbe na 65. pozícii, potrebuje dobre zastrieľať v stojke, aby sa dostala do 60-ky pre stíhacie preteky. Pozrieme sa aj na druhú streľbu Juni Arnklejvovej. Tá mala jedno pódium v kariére už z minulej sezóny. V tejto vypadla z norského A tímu. Štartovala len v decembri v Kontiolahti a v Hochfilzene a potom ešte v Ruhpoldingu. Netrafila jeden terčík. Druhé trestné kolo, no a na prvej streľbe máme jej krajanku Karolín Erdálovú. Ďalšiu z pretekárok z IBU Cupu. Vo svetovom pohári jazdila už v sezóne 2016-2017, teraz sa doňho vracia, no a začína čistou položkou, pred ktorou strácala na Benedovú 5 sekúnd, ale streľba bola u Erdálovej pomalšia. Stefanie Schererová z Nemecka. Môže sa pridať k pretekárkam s čistou streľbou. A vyšlo jej to. Milena Todorovová pred cieľom. Nestačí napokon na Aitu Gasparinovú, tak napokon áno. O 0,3 sekundy tesný bol aj jej rozdiel oproti Hane Öbergovej. Tam to bolo na úrovni 1,5 sekundy v prospech Švédky, takže Todorovová zatiaľ na 9. mieste. Druhá streľba Jessiky Slove, ešte si povedzme, že Nemka Schererová, ktorú sme pred chvíľočkou videli, má po 2 streľbách stratu 49 sekúnd a je 19. Kýslová s druhou chybičkou. Z českého týmu zatiaľ v cieli najlepšia Lucie Charvátová, bežala 2 trestné okruhy, stratila na Preussovú
1 minútu aj 9 sekúnd. Jedno trestné kolo bežala Tereza Voborníková. Má stratu minúty 22 sekúnd a je 20. Lora Christovová z Bulharska. Nemá také kvalitné výsledky ako Milena Todorovová. Dnes mohla napodobniť jej čistú streľbu, ale netrafila posledný terčík. Do cieľa sa blíži Jeanne Richardová. Nebude to stačiť na Ukrajinku Horodnú, ani na Norku Knotenovú, ale zdolá Oceán Michelónovú o 3 sekundy. No a práve medzi nimi sa odohrával súboj o celkové prvenstvo do 23 rokov. Rozdiel bol 10 bodov v prospech Richardovej. Teraz pridá k tomuto náskoku ďalší bodík, takže aj v tejto kategórii je to všetko veľmi otvorené. Zelina Grotianová taktiež mohla pomýšľať na víťazstvo do 23 rokov, ale dnes beží veľmi zle. Štartovala s číslom 46. Máme ju už v cieli, ale len na 50. pozícii pri jednej jedinej chybe na strelnici, takže tam musia byť nejaké zdravotné problémy. Linda Cingerleová z Talianska v druhej položke netrafila druhý terčík. Jej strata porastie na niečo vyššie 1,4 minúty. Strieľa Lucinda Andersonová zo Spojených štátov amerických. V týchto chvíľach vyštartovala už aj Mária Remeňová, posledná z trojice našich reprezentantiek. Za ňou je už v štartovej listine len Rumunka Andrea Mezdrejová. Tu máme Andersonovú, ktorá čakala 10 sekúnd na druhý výstrel, pri tom prvom netrafila. 4,5 cm široký terčík. Inak Camille Benedová z Francúzska, ktorá viedla po prvej streľbe, po jednej chybičke v stojke klesla po 5 kilometroch na 11. miesto so stratou 36,5 sekundy. Rovnakú stratu mala aj táto Norka Marte Krogstad Johansenová, ale vidíme, že sa pred ňu dostávajú ďalšie pretekárky. Nestačí ani na Michelónovú a tak klesá v tejto chvíli so 70-sekundovou stratou na 18. miesto Amandine Menžánová. To je francúzska reprezentantka, ktorá získala 4 medaily na juniorských majstrovstvách sveta. 1+1 je bilancia pri premiére vo svetovom pohári. Paulina Bátovská-Fialková v druhom okruhu po 3400 metroch sa posúva pred niekoľko súperiek, už je 59. a po 4400 metroch už 51. Strata na Projsovú na úrovni 57 sekúnd, ale Paulína bežala dve trestné kolá. Dvakrát bola tretia na Holmenkollene. Štyri terčíky spadli, pri tom prvom výstrele nebola úspešná, takže tretí trestný okruh. Bilancia 2+1. Nastia Kuzminová zatiaľ v cieli mimo bodovaných pozícií s bilanciou 1+1. 45. miesto. Alina Stremousová z Moldavska. Pridáva sa do poľa pretekárok s čistou streľbou. V prvej desiatke ich máme 8. Len Švajčiarka Lena Hekiová-Grossová s jednou chybou 7. a Hanna Ebergová s 2 nepresnými výstrelmi 8. Camille Benedová s minútovou stratou na 13. mieste. Toto je talentovaná česká pretekárka Ilona Plecháčová. Sledujme ju v prvej položke, pred ktorou strácala 24,5 sekundy na Benedovú.
Plecháčová získala 3 medaily na juniorských majstrovstvách sveta v Östersunde, kde vyhrala vytrvalostné preteky. Strieľa aj skúsenejšia Švédka Johanna Skodheimová, ale vidíme, že horšie ako Plecháčová. Tá netrafila posledný terčík, ale Skodheimová minula dvakrát. Druhá streľba po Skodheimovej aj u Karolín Erdálovej z Nórska. Erdálová zatiaľ 28. pozícia po prvej streľbe. Teraz to nebude lepšie miesto pre Erdálovú. Číslo 110 má Noora-Kaisa Keränenová z Fínska. Sú už pretekárky, ktoré svojim bežeckým tempom nestačia na najlepšie. Keränenová v minulom týždni vynikajúca čistá streľba v zmiešanej štafete bez dobíjania. Ešte si povedzme, že po dvoch streľbách máme Paulinu Bátovskú-Fialkovú na 57. pozícii, 3 trestné okruhy, strata 1 minúty aj 23 sekúnd. Nastia Kuzminová je po 5 kilometroch, teda po dvoch streľbách 47. Jeden omyl Keränenovej. Číňanka Meng Fan-Chi. No rýchle počty dnes zároveň znamenajú, že Preussovej náskok v celkovom poradí svetového pohára je 35-bodový. To je ľahká matematika, rovnako tak ľahké je konštatovanie, že nemecká biatlonistka potvrdila svoje prvenstvo v bilancii pretekov na 7,5 kilometra vo svetovom pohári. Pred dnešnou súťažou mala malý 7-bodový náskok pred Justine Bressazovou Bušetovou, ale tej sa dnes príliš nedarilo. Z Francúzok je zatiaľ druhou najhoršou so 4 trestnými okruhmi až na 38. mieste. Poldruhá minútová strata na Preussovu hrozí, že dnes ani nezaboduje. Takže Lužán Monotová sa dostane pred Bressazovú na druhé miesto v boji o malý glóbus za rýchlostné preteky. Lora Christovová. Uvidíme, na akú bodovanú pozíciu sa dostane. Je to tam všetko veľmi, veľmi tesné. Tak napokon zdoláva Justine Bressazovú Bušetovú o 0,4 sekundy. My sledujeme na prvej streľbe Máriu Remeňovú, ktorá bola v druhom kilometri po bežeckej stránke len na 93. mieste so stratou 34,5 sekundy, jeden trestný okruh. Pre Máriu Remeňovú jej sestra Zuzana tu dosiahla v lani svoje životné 22. miesto vo vytrvalostných pretekoch na 15 kilometrov. Prvá streľba Mezdreovej, ktorá so štartovým číslom 115 uzatvára pole pretekárok, netrafila až 3-krát. Paulina Bátovská-Fialková bojuje o miesto v zajtrajších stíhacích pretekoch, ale posúva sa už na 50. miesto. Na Nastiu Kuzminovú stráca len 5 sekúnd. A na konci 7. kilometra je už pred Nasťou na 47. pozícii. Výborný bežecký výkon našej reprezentantky, ale
škoda nevydarenej streľby, ktorá ju pripravila o ďalší dobrý výsledok. Dnes bežecky najrýchlejšia Lampičová, 22 sekúnd pred Justine Bressazovou-Bouchettovou. Vieme, že Francúzska netrafila na strelnici 4 terče. Lampičová bola ešte horšia s 5 chybami. No a Lou Jeanne Monotová bola bežecky o 4 sekundy lepšia ako Františka Preussová. Nemka to všetko vyhrala na strelnici. Obe s čistými položkami, ale Preussová rýchlejšie strieľala a preto má v cieli náskok nepatrných 0,2 sekundy. Sledovali sme druhú čistú streľbu Aniky Kozičovej z Chorvátska. To je veľké prekvapenie do terajšieho priebehu pretekov. Solidné 20. miesto. Tak uvidíme, či Kozičová vydrží po bežeckej stránke, ale takéto postavenie by u nej predpokladal iba málo kto. Zatiaľ najlepší výsledok v minulom roku v Oberhofe. V stíhačke 56. miesto. Nikdy nebodovala vo svetovom pohári. Na Holmenkollene sa jej to môže podariť. Caroline Erdálová z Nórska. My sledujeme záverečné metre Pauliny Bátovskej-Fialkovej, ktorá potvrdzuje posun vo výsledkovej listine. A kým po druhej streľbe bola až 58, teraz je v cieli na 43. pozícii. Dostala sa pred Američanku Deidru Irvinovú, aj pred domácu Nórku Femstejnejvikovú či Nemku Štefany Schererovú, ktorá dnes odstrieľala bezchybne. No a Paulina má zároveň 11. najlepší bežecký výkon. Po tejto stránke zaostala za Jeanne Monotovou len o 21 a za Preussovou o 17 sekúnd. Nastia Kuzminová s 26. bežeckým časom. Pripomíname, Paulina 2+1, Nastia po jednej chybe v oboch položkách. Erdálová strácala na konci 7. kilometra 1 minútu. To by v tejto chvíli stačilo na 13. alebo 14. miesto. Ešte posledné mierne stúpanie a potom dve rovinky, jedna nad strelnicou a druhá po ľahučkom padáku už tesne pred cieľom. Erdálové maximum 15. miesto z januára 2022 v Ruhpoldingu na 7,5 km. Tu je opäť pohľad na Ilonu Plecháčovú. Netrafila posledný terčík v Leške a prvý terčík v Stojke. Takže zatiaľ to vyzerá na výsledný čas podobnej úrovne, ako mala Paulina Bátovská-Fialková. Erdálová napokon sa dostáva na 14. miesto. Nestačila na Kami Benedovú, zaostala za ňou o 70 sekundy, ale o ďalších 6 zdolala Olenu Horrodnú. Dve chyby na strelnici odsúdili Johanu Skottheimovú na 53. miesto. Vidíte, že až za ňou je domáca Ingrid Landmark-Tandrevoldová. No a tu je veľké prekvapenie z Chorvátska. Kozičová už nestačí bežecky na niekoľko súperiek. Klesá z 20. na 24. miesto. Do cieľa jej zostáva 1600 metrov. Uvidíme, či to postačí na bodovanú 40-ku. Rozdiely v nej dnes nie sú veľké. 40 v cieli Justine Bressazová-Bouchettová stráca 1 minútu 30,4 sekundy. Paulina Bátovská-Fialková zatiaľ 44. Strata 1 minúty 33 sekúnd na Preussovú. Nastia Kuzminová strata 1 minúta 42 sekúnd a priebežne 52. miesto. Finka Keränenová
s dobrou streľbou, ale bežecky nestačí na najlepšie. To platí aj o Číňanke Meng Fang Chi, ktorá trafila všetkých 10 terčov. Tak ešte tu máme ďalšiu pretekárku, ktorá bojuje o miesto v zajtrajšej stíhačke, ale vidíte, že po 5 kilometroch sa Feng dokázala pri čistej streľbe dostať len na 60. pozíciu. Tesne pred Femstejnevikovú a na tú nebude po bežeckej stránke stačiť v posledných 2500 metroch. Mária Remeňová bola pred druhou streľbou na 85. pozícii so stratou 1 minúty aj 28 sekúnd. O chvíľočku už bude na streľnici, na ktorej sledujeme Jelenu Čirkovovú z Ruska. Po streľbe Márie Remeňovej zároveň uzavrieme náš priamy prenos, pretože smerujeme na zápas slovenských futbalistov do 21 rokov do Trnavy, kde ich v príprave na majstrovstvá Európy čaká Nemecko. Tu je Mária Remeňová. Ak by čisto zastrieľala, obnovila by ešte šancu na prvú 60-ku. Posledný terčík. Trafila aj ten. Nebude to stačiť na body do celkovej klasifikácie Svetového pohára, čo platí aj o jej skúsenejších kolegyniach. A nebude to stačiť ani na 60-ku najlepších pre stíhacie preteky. Zatiaľ je na 67. pozícii. Tu je víťazka Franciska Preussová. Zajtra nás čakajú stíhacie preteky na 10 km so štartom o 15. hodine a 50. minúte. No a určite to bude obrovská dráma proti Lužán Monotovej. Priamy súboj o veľký kryštálový globus, tak ako dnes, s víťazstvom nemeckej pretekárky, s tým najtesnejším v tejto sezóne o 0,2 sekundy. Tretia dnes končí Finka Suvi Minkinenová. Podarilo sa jej to tretíkrát v tejto sezóne, podobne ako doma v Kontiolahti a potom na majstrovstvách sveta v Lenzerheide. Takže toľko náš priamy prenos. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na posledný víkend Svetového pohára. Záverečné súboje v bielej stope. Posledná